Seriál Pán prstenov spoznal dátum vydania. Muž v temnote 2 dostal ešte brutálnejší trailer a vieme, aké hry zadarmo si zahráme tento víkend. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start! Návrat do Stredozeme sa blíži. Televízny seriál Pán prstenov od Amazonu odhaluje dátum vydania a prvý pohľad. Pozeráme sa na legendárne mesto Valmar? Streamovacia služba Amazon Prime Video odvysiela prvú epizódu 2. septembra 2022. Tiež bolo potvrdené, že nakrúcanie prvej série bolo úspešne dokončené. A veru, že pôjde o vôbec najdrahší seriál v histórii. Len samotná prvá séria stála astronomických 465 miliónov amerických dolárov. To, čo kupovali reálnych drakov? Očakávaný film Muž v temnote 2 dostal nový a ešte brutálnejší trailer. Ten opäť kombinuje prvky akčného thrilleru a mrazivého hororu. Pokračovanie úspešného hororu sa odohráva niekoľko rokov od násilného vniknutia do domu. Slepec Norman žije v tichom ústraní, kým ho nedostihnú vlastné hriechy z minulosti. O režisérsky debut sa postará Rodo Sagues, ktorý stál za scenárom pôvodného filmu. Premiéra v slovenských kínach je naplánovaná na 19. augusta. Dajte už chudákovi Normanovi pokoj, len si chce v kľude vychutnať šálku dobrej kávy, tak ako my. Od sponzora dnešnej epizódy, Ready After Coffee. Mary Elizabeth Winstead si pristreláva svoju cestu Tokiom ako Kate. Chystaný akčný thriller od Netflixu Kate dostal prvý trailer. Po otrávení má nájomná vrahyňa menej ako 24 hodín na to, aby sa zachránila a pomstila svojim nepriateľom v poslednej samovrážnej práci. Bude to krvavá a neonová jazda naprieč hlavným mestom Japonska. Herecké obsadenie doplní aj Woody Harrelson. Do Tokia sa vydáme už 10. septembra. You can't stop her. Nakoniec vám dáme pár herných tipov na víkend. Až do 9. augusta je Far Cry 5 zadarmo na všetkých platformách. Od konzol po PC cez Steam, Epic Games Store alebo Ubisoft Store. A keď už sme pri Epic Games, tí do 12. augusta rozdávajú úžasnú príbehovku A Plague Tale Innocence. Úplne zadarmo. Stačí si ju navždy pridať do knižnice. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Dozvedeli ste sa niečo nové? Tak nám hoďte like a odber. Čiže sa môžete pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Krásny víkend všetkým. Čaute.